Takto vyzeral hashtag v roku 2016, 2017, 2018 a 2019 a takto vyzerá hashtag dnes. Takže toto je môj subjektívny pohľad na Trnavu a presne takto si ju predstavujem. Môžem? Tak ready. 42. Toto písmeno bolo inšpirované knihou Stopárov z prievodca po galaxii, alebo galaxiou, kde vlastne tá 42 je vysvetlenie všetkého. Taká hlavná téma v tomto mojom diele je láska. Čistá láska. Surreálne zobrazená, ale láska stále. Boom. Enko je vlastne o páde, že padáme na oko v 100% správnej polohe, ale v zlom načasovaní. To znamená, že vždy sme v tom našom zhone o krok pozadu za správnym rozhodnutím. Moje písmeno je inšpirované flórou a faunou v okolí Trnavy. Je to vlastne bažant a tento bažant je pre mňa predstaviteľom nejakej zvieracej ríše, čo sa týka vlastne toho mesta. Inšpiráciou pre namalovanie tohto písmena mi bola príjemná atmosféra mesta Trnavy a prevedenie som zvolila také, aby to bolo hlavne atraktívne pre rodiny s deťmi. Nakoľko išlo o posledné Ačko z nápisu hashtag, tak som mala ideu, že by to bola v podstate ako keby bodka za celým nápisom. A preto som zvolila, nakoľko som aj sama Trnavčanka, tak som zvolila trnavský námet, a to konkrétne Belušov vodoj. Hashtag Trnava je nielen obľúbeným lákadlom pešej zóny, ale vďaka tomuto označeniu sa cez sociálne siete dostáva Trnava do celého sveta. Katarína Juranová, Mestská televízia Trnava. Cool.